Tak ako, na dovolenku ideš? No, týždeň idem. A ty? No, ja už som bol týždeň v Chorvátsku. A ako? Vraj tam je draho. No, o tom mi ešte chvíľku hovor. Veď len slnečník tam zarába za mesiac viac, jak ja vo fabrike. To ja idem na mesiac do Španielska. Wow, tak to sa máš, tak to si užiješ mora. Ani nie, len cesta trvá 14 dní. 14 dní pre Kristove rany, to ideš pešo? Nie, Tak ako, stopom? ani stopom. Tak čo ideš variť, bicyklom? Našim fungl novým elektromobilom. Fú, tak to budeš tankovať a kávičkovať každé 2 hodinky. No ale podstatné je, že nemusím tankovať ten hnusný benzín. O, super ty ekológ, hlavne, že tanker, ktorý vliekol tvoje elektromobily, zasral more na 20 rokov dopredu. Ale moja manželka je nadšená, že sme moderní. Vieš čo, keď si chcel byť moderný a ekologický, tak si mal radšej letieť Rogalom. A moja manželka tvrdí, že si dezolát a ekologický bastard. Vieš čo, a ja tvrdím, že si